rýchly preklad videa, ktoré pred niekoľkými dňami zverejnil Stu Peters na svojich stránkach. Rozpráva sa tu s doktorkou Lee Merritt a tento segment má názov Sú mikroparazity skutočnou príčinou? Samozrejme, o chvíľučku pochopíte o príčine ktorej choroby hovorí. Takže poprosím štúdio Praha, aby mi pomohlo s videom. My vám na začiatku pustíme trošinku, aby ste ho počuli, Stu Petersa, a potom vám to budem prekladať a video bude bežať na obrazovke. Takže ďakujem. So cancer has been called the emperor of all diseases. It's been known since ancient times and for all of human history. Tak Stu hovorí, takže rakovina bola nazvaná cisárom všetkých chorôb. Je známa od dávnych čias a po celú ľudskú históriu je považovaná za mimoriadne smrteľného zabijaka. Bez ohľadu na to, koľko medicínskej technológie vynájdeme alebo koľko zázračných liekov tvrdí farmaceutický priemysel, že uvedie na trh, rakovina zdá sa naďalej zabíja ľudí v húfoch a nikdy nezmizne. Takže je to preto, že je choroba jednoducho ťažko poraziteľná? Alebo je to preto, že nám bolo klamané o tom, čo rakovina sama je? Rakovina, ako nám hovoria, je nekontrolovaný rast vlastných buniek tela. Bunky vašich pľúc, alebo pečene, alebo mozgu, ktoré rastú mimo kontroly a potom dostanete nádory a nakoniec vás tieto nádory zabijú. No čo ak je toto všetko blbosť? Čo ak rakovina vôbec nie je explózny rast buniek? Čo ak je to niečo úplne iné? Pred 10 ročiami nemecký lekár Alfons Weber teoretizoval, že skutočnou príčinou rakoviny je infekcia mikroparazitom. Takže je to rast týchto mikroparazitov podľa neho a rast ich vaječných vakov, ktoré spôsobujú telesné poškodenie spojené s rakovinou, argumentoval. Takže ak je táto teória pravdivá, potom doslova všetko, čo vieme o rakovine, je úplne nesprávne. A to by vysvetlilo, prečo sú naše liečby také neúčinné. Nezáleží na tom, ako sú ziskové pre veľké farmaceutické spoločnosti. Rakovinu nevyliečia. Doktorka Lee Merritt je lekárka špecializujúca sa na ortopedickú a spinálnu chirurgiu. Bola prezidentkou Asociácie amerických lekárov a chirurgov a teraz sa k nám pridáva. Doktorka Merritt, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Oceňujem, že ste tu. No a doktorka Merritt už praví, ďakujem, áno. Viete, podľa môjho názoru ste to vystihli. To je jedna z vecí, na ktoré som natrafila počas C-čka. Začala som len tým, že som sa všetkému snažila porozumieť, pretože som ortopedický chirurg, nie som virológ ani nič také. Takže som začala všetko študovať. Bola som vylúčená z lekárskej komunity za hovorenie o maskách, za hovorenie pravdy o maskách. A tak som začala študovať všetko a zrazu som natrafila na tých nemeckých chlapíkov a povedala som si, moment. Na internete sa objavili veci ukazujúce doslova obrázky rakovinových buniek s mikroparazitmi. Skutočne ste ich mohli vidieť, ako sa uvoľňujú. A viete, počas celej mojej kariéry ako chirurg chrbtice som robila biopsie. Vlastne to dokážem urobiť bez otvorenia chrbtice. Takže by ma zavolali a ja by som išla urobiť biopsiu nádorov chrbtice. Poslala by som ich čerstvé patológovi. A nikdy som netušila, že patológovia všetky tie roky videli malý pohyb v tých bunkách a nazývali ho idiopatický pohyb rakoviny. Nikdy sa sami seba nepýtali, čo sa deje. Ale čo ak by som vám povedala, že rakovina, akné, roztrúsená skleróza a reumatidná artritída, všetky 4 rôzne choroby v 4 rôznych oblastiach medicíny, čo ak by mohli byť všetky liečené modifikáciou proti parazitom. A ukázalo sa, že pre tieto choroby to platí. Patológ, myslím, že sa volá McDonald, bol na Floride. Myslím, že mal sériu 10 pacientov, ktorí zomreli na roztrúsenú sklerózu. A 100% z nich malo parazity v mozgu a v mieche. Som spinálny chirurg a neustále robím neurologické vyšetrenia. A viete, dáte urobiť magnetickú rezonanciu mozgu a miechy na diagnostiku. A vrátili by sa s tým, že na mozgu a mieche sú plaky. Ale nikdy ste sa nepýtali, čo sú tie plaky. Len sme povedali, máte roztrúsenú sklerózu.
Takže v širšom obraze tu máme knihu s názvom ICD-10, ktorá ukazuje, že máme 70 000 diagnóz chorôb, ktoré môžete určiť a kódovať pre Medicare a Medicaid. To sú tie poisťovacie spoločnosti na preplatenie liekov. Všetky tieto rôzne vládne agentúry, 70 000 chorôb. Je to naozaj 70 000 chorôb, alebo je to 70 000 prejavov niekoľkých základných príčin? Tam sa musíme vrátiť. Už sme na tomto programe veľa hovorili o parazitoch. A Stu to hovorí. Vlastne, keď idete na stránku purgesuddenly.com, myslím, že tam bude o chvíľočku taká akože promo, máme formulu na boj proti parazitom. A túto formulu viem, že ju podporujete. Ale tieto veci ovládnu vaše telo a budú sa vo vás vyprázdňovať, vracať vo vás, jesť všetko, čo je pre vás dobré a potom nechajú za sebou všetky jedy a toxíny, ktoré sú pre vás zlé. Je to v podstate mimozemská invázia vášho tela. Je to tak? No a doktorka Limery to hovorí, áno, je to tak. A vlastne to môže byť pravdivejšie, než si myslíte, keď hovoríte o mimozemských inváziách. Myslím, sú tieto veci prirodzené? Viete, ešte by som povedal, že v širšom obraze, Stu tu naznačuje, že existujú laboratórne pestované parazity, ktoré sú úmyselne vypúšťané do našej potravy a do vecí, ktoré konzumujeme, aby infiltrovali naše telo. Naozaj si myslíte, že by nám to naša vláda urobila? A ona hovorí, áno, a nie len naša vláda. Poviem vám, žijeme v Trumanovej show.